Fisura kalvy, polamané rebra, pravostranný pneumotorax, zlomený pravý femur aj pamba. Dobre, hlavu zvládneme konzervatívne, ale musíme zaviesť hrudnú drenáž a zastaviť krvácanie z poškodenej femorálnej tepny. Tak poďme na to. A v krvi mal 1,8 promile. No poviem ti to takto, kamoš. Si dobrý hajzel. Zničil si život dvom mladým ľuďom aj sebe. Odťal by som ruky nohy tomu, kto si sadne ožratý za volant. Ale, ale, my tu neodčíname, prišívame. To bolo obrazne povedané, Zuza. Aha. Ale to ty asi nechápeš.